Aha. Pozri, čo tu je. Ty koko vyjebaný. Vidíš ju kurvu? Čiernu? Čo hýtá kurva dokáže človekom spraviť. Pozri sa. Daj sem ten oný, tú otravu. Špina, primitívska prašivá. A čo si ju chorý na rozum? Meriško to je. Čo to povedala? Meriško. Mňa volá. 8 kilová kurva špinavá čierna. Debe prijebaný. Ty koko vyjebaný. Kde sa vyprávať? Sem poď. Pozor! Vykurvený, živo najebaný. Ty koko vyjebaný. Čo je? Špina. Pozri, hodiny sa zajebané. To sa nedá ani odpisovať. A jebe ja jej piču. Hýta vdocha pandravská vyjebaná. Dostane piču, neboj sa.